Najbližšie Na telo plus bude o všetkom, čo potrebujete vedieť o pandémii. Infektológa Petra Sabaku a pediatričky Eleny Prokopovej sa opýtame na to, koľko nás čaká zavretých škôl, či na Omikron pomáha tretia dávka, či nás na jeseň čaká štvrtá a naopak, aká je šanca, že sa to všetko o pár týždňov skončí. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.